Vítajte u prvého dielu z hry Hello Neighbor Alpha 4. Moje meno je Mike62 a chcel som vám povedať, že vítajte u prvého prázdninového dielu. Ináč ja som mal v útorok na rozky, to vás asi nebude zajímať. No, tak dnešný diel bude Hello Neighbor Alpha 4 a ďakujem jednomu môjmu fanošíkovi, čo mi napísal pod video pred 2 dňami, že natočí nejaké video. Vlastne potom som si uvedomil, že ja mám videa, ja mám YouTube channel a že vôbec YouTube existuje. Ty vole. Aha. Prepáčte mi ten zvuk, ako trocha mi baguje zvuk a hra, takže budem mať oddelený zvuk aj hru. Baráčik. Baráčik. Tam. Vidíte, trocha to seká, ináč normálnemu youtuberovi by sa toto asi nestalo. Takže začíname v hre. Tak tu je nášho suseda veľký barák. Tam sa nám trocha to seklo, vidíte, ten veterný mlyn. Dnešný diel nebude moc dlhý, sorry za to. Sorry aj za ten preťahnutý obraz a hnusnú farbu. Počkajte, skúsime to takto. Čo si o troška lepšie je vidieť. Vidíte, ako to seká. Aj tá farba je trocha... No, a je to lepšie, super. Pardon za tú farbu, ale to mi robí, pretože ja som mal naklonený notebook zle. Takže... Taktok. Krabic... No... Som prečo skrčený? Zde si kletím jak Harry Potter. Tak mohli by sme ísť navštíviť suseda, nemusíme sa vybalovať, blbnúť tu. Ináč potom by ste mi mohli napísať do komentára tí, čo by mali mať Hello Neighbor Alpha 4, tak ako otvárate dvere? Ako, áno, príde mi to divné, že sa pýtam vás na to, ako otvoriť dvere. Je dosť kravina. Keďže? Tak. A sused ich tiež nevie otvoriť. Ne. Vidíte, tam máme sklepa. Ja odídem teraz od suseda, pretože susedák je zlý. Tu nám tieň beží. Ja by som mohol ako prvú vec spraviť to, že ja pôjdem hen tam, kde je tá bodka. To je tá šlapka. Tu je tá šlapka. Berem šlapku. Poď sem šlapka. Poď sem šlapka. Poď sem šlapka. No, niekedy to tak sekne proste, že tú šlapku niekedy sa vám nepodarí vziať do ruky. A niekedy podarí. Bacha, vrana! My pôjdeme si otvoriť výťahne na začiatku kvôli tomu, že by sme sa mohli dostať hore, vypnúť ladničku a automaticky máme skoro hru vyhranú. Teraz počkajte, troška si nasmerujem kameru na to, aby mi videlo toto, kam mierim. Tam je páka, výtah. Tam idú auta teraz vlastne v Alfe 4. Chodia už aj auta, takže... Ježiš, ja tak nenávidím tú botasku proste, s tou botaskou, tak sa zle hádže. Máme botu. Teraz sme stratili topánku, super. Ale ja pôjdu navštíviť sused baráček, pretože ja chcú vidieť, jak sa susedka má. Vidíte? Teraz okolo nás prešlo auto. A teraz mi lagrala hra. Aha,
lebo sa začala noc asi. Asi sme spadli z veľkej výšky, zase nás to paklo kdesi k hore. A vidíte, je noc. Počkajte. Nadstavenia. Vidíte, tak toto je spravené nadstavenia. Hello Nigbr. Ahojte. Ja budem pokračovať v hre. Kúknite, aký je ten barák susedov veľký. Super, sused nám nechal otvorené dvere, takže môžeme ísť k nemu do baráku. Aniž by sme museli nejak blbnúť s tým, ako od barika. Ježiš, tu je taká tma. Vidíte, tu máme basement. Basement. Pani sused. Ježiš. What the hell? What the fuck? Sused bol teraz na vecku. Let's go up here. Tu máme totok. Ty dvere zamknuté. Ten modrý kľúč. A je... What the fuck? Prečo nám niekto tu klopal? Prečo tá manekína je tak? OK, na to sa nebudem starať. A ja budem hrať s tým, čo je. Lebo kebyže dneska vlastne... To je sused. Máme to. Yes! Som tu, ľudia. Som tu, super. No shit. Ja neviem, jak sa otvárajú dvere, takže to je stupid. Mal by to šlo. Ja sa nechcú kúknúť cez dúru. Ľudia, sorry za to, ale mne to ako si dneska laguje. A vážne mi to leze na nervy. Ale aspoň by sme mohli barikádovať tam ten obrázek. Pretože túto k tento obráz, keď posunieme. Ja som teraz rozbil omylom lepidlo, lebo je pode mnou. Máme to, vidíte? A teraz sa nám otvoril ten obraz, tam ten obrovský. Čo znamená, že sa rozbil ďalšie lepidlo. Mohli by sme aj tu otvoriť bránku. Židla pod sem. Prečo nemôžu brať? Ľudia, že sa mi nebagla zase. A chcú tú stoličku, ne? Ty dvere. Židlica. Ja sa nemôžu kúknúť cez dvierka, to znamená... Jo, jasne, ono sa zase otvára tak nejak blbno, jak... No jasne, však ja musím zamieriť desík. No. A tu máme našu krásnu obývačku. Ja som sa na túto obývačku tak dlho tešil. Ja musím vlastne zamieriť potom na tú kluku, keby... Hop. Au. Ináč tu máme vlastne v Alfa 4 ten fall damage, čo znamená, že ja keď skočím z väčšej výšky, takže mňa zabije tá výška proste.
Víte, někdy to spraví ten zvuk a vlastně nefunguje to.